Najčastejšou témou otázok do listárne farmárskej revie Hrdza Hruškova. Problém s ňou má aj náš stály divák Ľuboš Hlavena, ktorý s ňou dlhodobo a veľmi neúspešne bojuje. Čo mu poradíme? Ušlachtilé hrušky sú kráľovským ovocím a patria do každej záhrady, ale pestovatelia sa trápia práve s hrdou hruškovou, ktorá keď kvitne, keď tvorí plodnice, vyzerá takto nevábne, odpudivo. Chemická ochrana proti hrdzej hruškovej je neúčinná. Častokrát neúčinná, pretože ju treba aplikovať minimálne 4 krát pred kvetom, po odkvitnutí a asi 14 dní po pokvitnutí a znova na jeseň. Takže to by som vám neodporúčal, lebo je to množstvo ťažkých kovov, množstvo fungicidov do pôdy, do životného prostredia. Trvalým a naozaj skutočným riešením odstránenia hrdzy hruškovej je odstránenie medzihostiteľov, takých tých zimných hostiteľov práve tejto hrdzy hruškovej. A není to tuja, ako sa spomína, ako je mýtus, že tuje sú práve tým hostiteľom, ale sú to borievky. Odstraňovanie borievok si ešte ukážeme, ale ak náš divák nemá šancu borievky odstrániť napríklad u susedov, ako náš divák Ľuboš Hlavena, čo v tom prípade? Dá sa proti hrdzi bojovať nejako inak? Iný boj ako odstránenie týchto okrasných borievok a ich rôznych kultivárov nie je účinný. Chemická ochrana je veľmi zložitá, náročná, zaťažuje životné prostredie a dobrá starostlivosť o hrušky je istým spôsobom akoby boj proti hrdzi hruškovej, pretože ak máme hrušku mladú alebo staršiu, ktorá dobre prirastá, má pekné zelené listy, je vitálna, tak aj proti tej hrdzi hruškovej dokáže lepšie obstáť. Lebo hrušky, ktoré živoria, sami od seba živoria, nie sú prerezané, nie sú prihnojené, tak tá hrdza hrušková ich môže až úplne zlikvidovať. Zoberie listovú plochu, ktorá by inak fotosyntetizovala, vytvárala cukry, zásobné látky a strom, ktorý naozaj má kratučké prírastky, až vysychá. Náš divák Ľuboš tie listy vždy páli, aby zabránil šíreniu sporov. Pomôže to? Pálenie listov nepomôže zabrániť šíreniu sporov, pretože to vystreľovanie tých sporov z tej huby, z tých plodníc prebieha už koncom augusta, koncom leta, začiatkom septembra a už je dávno rozšírené práve na tie borievky, na tých medzihostiteľov. Takže spracovanie listia nemá výrazný vplyv na zastavenie hrdzy hruškovej. Vládne legenda o tom, že tzv. Azijské hrušky sú odolné voči hrdzi. Je to naozaj tak? Nie je to tak, lebo hruška azijská, hruška piesočná, hlavne tento druh, ktorý sa u nás pestuje, nie je plne odolný, nie je rezistentný hrdzi hruškovej. Áno, sú niektoré odrody, ktoré sú odolnejšie oproti klasickým hruškám, ale všeobecne treba povedať, že nie je to riešenie. A hlavne tá chuť azijských hrušiek nie je výnimočná. Málo komu chutí a preto sa nedá porovnať s našou klasickou domácou hruškou. Okolo mojich hrušiek sú klasické borievky, tie slovenské pôvodné domáce, z ktorých sa robí borovička. Tie treba tiež likvidovať? V žiadnom prípade. Borievka domáca, borievka klasická, ktorú poznáme s pasienkou, kde sa dávno pásli krávy, tak nie je medzi hostiteľom a treba ho ochraňovať a nie likvidovať. Sme v predzáhradke, kde je borievka, ktorá je medzi hostiteľom. Mnohí záhradkári majú tieto borievky veľmi radi, lebo sú veľmi dekoračné. Je naozaj potrebné ich zlikvidovať? Jano, poviem to tvrdo, ale poviem to s odvahou. Treba zlikvidovať všetky okrasné borievky na území celého Slovenska, pokiaľ chceme pestovať hrušky, zdravé hrušky bez hrdzy hruškovej. Takže neváhajte, likvidujte okrasné borievky po záhradách, lebo žiaľ, už sa nebude dať pestovať kvalitné hruškové ovocie. Do akej vzdialenosti sa dokážu tie spóry presúvať? Spóry hrdzy hruškovej letia vo vzduchu pokojne aj 2 km od toho medzihostiteľa tých okrasných borievok. Tak poďme na to. Poďme rezať. Likvidácia v priamom prenose. To je paráda. Všetko to treba zlikvidovať. Super. Jano, super. To bola dobrá práca.